Táto udalosť sa mi stala 24. marca 2026, kde som po obede po práci prišla domov, prudké bolesti hlavy. Mamka prišla domov unavená z roboty, si myslela, že ju prejde tá bolesť. Takú nevoľnosť, idem si oddychnúť, ľahnem si na chvíľku, možno, že to prejde. Cca po 2 hodinách som ju prišiel pozrieť do spálne, kde ležala. Točila sa jej hlava, nevedela rozprávať a trošku mala spadnutý kútik. Som bola rada, že vnímam syna. Nevedela nič skoro robiť. Mamina nechcela, aby som volal záchranku, ale ja som to proste vyhodnotil, že trebalo tú sanitku zavolať. Poznal som príznaky cievnej mozgovej príhody. Vôbec ma nenapadlo, že by som v tej chvíli mohla mať cievnu mozgovú príhodu. Zareagoval veľmi dobre, že tú sanitku zavolal hneď. Komunikoval so záchranármi a tí mu dávali inštrukcie, čo má so mnou robiť. Aj deti vedia pomôcť svojim rodičom, starým rodičom, len musia dávať pozor a všímať si. Tým, že deti sa budú školiť, budú napredovať a budú vedieť podať tú prvú pomoc. A to je veľmi dôležité, lebo prvé hodiny sa dajú zachrániť a neostanú tie trvalé následky, alebo sú len jemné, ktoré sa časom dajú naozaj dať do normálu. Verím tomu, že všetko dopadne dobre.